V mene Združenia za obnovu a ochranu morálnych hodnôt vás vítam na zhromaždení za ochranu rodiny, ktoré organizuje naše združenie. Na začiatok by sme sa pomodlili jeden desiatok ruženca. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh. Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, i vy, čo ste prišli podporiť pochod, ktorý sme nazvali Obnova rodiny, skriesenie národa. Zo srdca vám ďakujeme, že vám záleží na slovenskom národe a boli ste dnes ochotní prísť podporiť túto myšlienku, ktorá je ešte viac aktuálna práve teraz v čase 1150. výročia príchodu našich vierozvescov svätého Cyrila a svätého Metoda. Oni nám priniesli vieru a Božie slovo v našom jazyku a ukázali nám, že za tieto hodnoty, ktoré im Boh vril do srdca a predovšetkým boli ich nositeľmi po celý svoj život, je treba bojovať. Dokázali to aj svojím životom, že Božie slovo sa nikdy nepominie a jeho slova ostanú na veky, tak aj my buďme nositeľmi odkazu svätého Cyrila a Metoda a postavme sa za Božie slovo, ktoré hovorí v knihe Genesis. A stvoril Boh človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Boh ich požehnal a povedal im, ploďte sa a množte sa a naplňte zem. Rodina patrí Bohu, on ju stvoril, on určuje vnútornú štruktúru, on jej dal cieľ a úlohy. On dovolil, aby muž a žena mohli žiť spolu. Je to pre Božie účely. Spoločne sa stávajú súčasťou tohto Božieho plánu. Domácnosť, ktorú spoločne zakladajú, zostáva Božou domácnosťou. Boh hovorí, ak nebude Hospodín stavať dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho stavajú. Teda Boh od nás žiada, aby sme sa postavili za rodinu a jej tradičné hodnoty, aby sme neostali stáť niekde v kúte, ale jasne sa pripojili k Božiemu hlasu, ktorý každého z nás vyzýva a kričí do našich srdc naliehavé SOS. Čínte pokánie a verte evanjelium. Čo chce teda od nás Pán? Aby sme zanechali staré spôsoby a postavili sme sa na stranu pravdy a do svetla, ktoré nám úplne jasne ukazuje, že rodina je mama, otec a dieťa a žiadny pomýlený obraz, ktorý nám ponúka svet, že vraj si každý môže vybrať, ako chápať podstatu pojmu rodina. Ale toto nie je hlas Boží, ani slovo, ktoré ohlasovali naši vierozvescovia, ale je to falošný hlas, ktorému ide o to, aby nás viedol a oklamal a hovorí o tom, že rodina je muž a muž, alebo žena a žena, alebo najnovšie v Holandsku tzv. Trio. Minulý týždeň bola schválená v parlamente novela trestného zákona, kde sa hovorí o nenávisti pre sexuálnu orientáciu. Za čo budú ľudia perzekvovaní, takže 80% ľudí kresťanského vierovyznania sa musí podriaďovať 1% populácie hlásiacej sa k LGBT. Ako je to možné, páni poslanci? Uvedomujete si, čo ste schválili? Ale Božie slovo má svoju moc a nie je spútané. Takže ak sa zaň človek postaví, tak bude síce odsudzovaný a prenasledovaný, ale Boh hovorí, blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zlé o vás nepravdivo hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Tak vás vyzývam, občania slovenského národa, nebojte sa, zobúďte sa, vidíte von a postavte sa za rodinu a napíšte poslancom, aby schválili ústavný zákon za ochranu rodiny, tak ako to bolo schválené v susednom Maďarsku. Ide aj o vaše deti. Tak nebuďte ľahostajní voči ním a ukážte, že vám záleží na slovenskom národe, kde rodina je základom našej spoločnosti. Pomôžte aj vy svojim hlasom zastaviť autogenocídu národa, ktorú majú ešte viac prehlbovať chystané gender zákony
adopcia detí homosexuálnym osobám a juvenilná justícia, ktoré už sú schválené v okolitých štátoch EÚ. Preto trikrát voláme: Slovensko, preber sa! Slovensko, preber sa! Slovensko, preber sa! Ďakujeme, že ste prišli podporiť niečo tak samozrejmé, ako je tradičná rodina, tvorená otcom, mamou a deťmi. Obhajovať zmysel a význam niečoho tak prirodzeného a normálneho, ako je rodinný život. Žijeme v dobe, keď náš národ starne a vymiera. Spolu s nami vymiera už celý postkresťanský západ. Bolo by v celku normálne, keby naši politici vzali starnutie a vymieranie nášho národa na vedomie a urobili všetko pre podporu tradičnej rodiny ako zväzku muža a ženy. Jedine plnohodnotná rodina je schopná odovzdať život ďalšej generácii. Bohužiaľ, mnohí z našich politikov podľahli módnym trendom a verejne podporujú taký spôsob sexuálneho správania, ktorý život ďalšej generácii odovzdať nemôže. Takýmto politikom sa sluší odkázať: páni a dámy, ak je vám život nášho národa milý, tak podporte tradičnú rodinu, bojujte proti potratom a vráťte sa ku kresťanským koreňom Európy. Tie nám pomáhali prežiť viac ako 1000 rokov a pomôžu nám prekonať akúkoľvek krízu. Nezhynie rod, ktorý veriť neprestane. Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Čo je dedičstvom našich otcov? Viera v Krista Ježiša, jediného Spasiteľa a Pána, Baránka Božieho, ktorý vyslobodzuje z akéhokoľvek otroctva hriechu. Ježiš Kristus urobil všetko pre našu spásu a pre našu slobodu, no potrebné je urobiť najhlavnejší krok. Prijať ho ako svojho osobného spasiteľa a pána a zrieknúť sa všetkých demonických závislostí. V dnešnej dobe sa stretávame s ideológiou homosexualizmu, ktorá robí z abnormality normu. Stojí proti prirodzenému poriadku, proti Bohu, proti civilizácii, proti človeku a jeho slobode. Využíva sa ako baranidlo k ničeniu tradičných rodín, slobody a národa. Je založená na lži, že je rovnocenná k rodine, na lži, že má budúcnosť, na lži, že je plodná, na lži, že Boh neexistuje a všetko končí hrobom, takže užívajme tohto dňa ako sa dá. Ideológia beznádeje, ktorá si dnes užíva a zajtra nemá čo dať. Bohužiaľ, každá totalita je založená na lži, pretože nutí ľudí myslieť tak, ako hovoria vládcovia. Keď má niekto iný názor, hneď je označený za extrémistu, homofóba a podobne, pričom sú ľudia zastrašovaní. V krajinách, v ktorých politici presadili ideológiu homosexualizmu, sú deti na školách vyučované pri sexuálnej výchove, že chlapec s chlapcom môžu mať šťastný život. Pritom sa klame o realite homosexuálneho života, o ich chorobách, o ich zúfalstve, o ich sebevraždách nie z toho, že ich ostatní odmietajú, ale principiálne z toho, ako žijú. Homosexualizmus je jednou z ciest do otroctva a tí, ktorí ho politicky podporujú a presadzujú, nenávidia človeka, nenávidia rodinu, nenávidia spoločnosť, nenávidia vieru našich predkov a históriu tejto krajiny. Pokiaľ sa nezbavíme mýtu, že človek sám určuje, čo je dobré a čo zlé, do tej doby budeme žiť vo vnútornom otroctve, ktoré sa nakoniec vždy prejaví ako otroctvo politické. Pokiaľ ide o práva homosexuálov, tak tí,
ktorí žijú takýmto životným štýlom, majú rovnaké práva ako ostatní občania. Tie však nezahŕňajú právo na vynúcovanie si uznania tohto spôsobu života od tých, ktorí s ním či už z dôvodov morálnych, náboženských alebo iných nesúhlasia. Pseudopráva homosexuálov nenapomáhajú slobode človeka a jeho dôstojnosti, ale naopak ich znehodnocujú. V článku 16 v bode 3 Všeobecnej deklarácie ľudských práv prijatej 10. decembra 1948 valným zhromaždením OSN je rodina definovaná ako prirodzená a základná jednotka spoločnosti, majúca nárok na ochranu zo strany spoločnosti a štátu. Je preto mimo všetkej pochybnosti, že čokoľvek, čo podrýva rodinu vrátane zmeny jej definície, je porušením povinnosti štátu chrániť túto nezastupiteľnú, štát predchádzajúcu, stabilnú a slobodnú spoločnosť umožňujúcu inštitúciu rodiny. Preto žiadame prijatie ústavného zákona na ochranu rodiny, inštitútu manželstva a výchovy detí rodičmi, kde manželstvo je definované ako výlučný zväzok jedného muža a jednej ženy. Prajem nám všetkým z milosti Božej v jubilejnom 1150. roku od príchodu vierozvescov svätého Cyrila a Metoda na naše územie odvahu vzdorovať otroctvu a všetkým jeho nositeľom. Prajem nám všetkým, aby sme boli schopní rozlíšiť skutočné dobro od toho, čo sa len za dobro vydáva. Sedembolestná Panna Mária, patrónka Slovenska, oroduj za nás. Svätý Cyril a Metod, orodujte za nás. Ty si mi lásku dal, ty si mi lásku dal. Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, milí veriaci, občania slovenského národa, zišli sme sa na tejto manifestácii, ktorá je za ochranu tradičnej rodiny s heslom Obnova rodiny, vzkriesenie národa. Na úvod si položme dôležitú otázku. Kto založil rodinu? Aký má pôvod a kam má spieť? Zo Svätého písma vieme, že rodinu ustanovil Boh, tak čítame v knihe Genesis, ako i dnes tu už bolo povedané. A stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Boh ich požehnal a povedal im, plodte a množte sa a naplňte zem. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilipne k svojej manželke a budú jedným telom. Apoštol Pavol píše v liste Efezanom, aký má byť vzťah v rodine medzi mužom, ženou a deťmi. Muži, milujte manželky, ako aj Kristus miluje cirkev a seba samého vydal za ňu. A manželka nech si ctí muža. Deti, poslúchajte svojich rodičov v Pánovi, lebo je to spravodlivé. Cti svojho otca i matku, to je prvé prikázanie s prisľúbením, aby ti bolo dobre a aby si dlho žil na zemi. A vy, otcovia, nedráždite svoje deti k hnevu, ale vychovávajte ich k Pánovi a napomínajte ich Pánovi. Čiže rodinu ako Boží ustanovizeň tvorí otec, matka a deti. Len vtedy môže národ existovať a vzrastať, keď bude vychádzať z tradične chápanej rodiny. Rodinu nemajú tvoriť dvaja muži alebo dve ženy, alebo viac nejakých párov, ako sa to dnes v niektorých krajinách prezentuje, ale rodinu tvorí otec, mama a deti. Pokiaľ bude tento základ rodiny narušený, je ohrozená samotná spoločnosť a národ bude spieť autogenocíde.
Práve dnes si pripomíname 1150. výročie príchodu svätých Cyrila a Metoda, ktorí nám okrem spasiteľnej viery Ježiša Krista priniesli tiež kresťanské zákonodárstvo, ktoré formovalo slovenský národ viac ako 1000 rokov. Táto pravá viera v Krista formovala a viedla k spáse naše slovenské rodiny celé stáročia. Aký je však stav našich rodín dnes? Čo ich najviac ohrozuje? Je to nielen alkoholizmus, hádky, nenávisť, neodpustenie či nemravnosť. V súčasnosti je napádaná samotná podstata rodiny ako Božej ustanovizne a základnej bunky spoločnosti. Najväčšie ohrozenie rodiny dnes spočíva v uzákoňovaní homosexuálnych zväzkov a v juvenilnej justícii, ktorá kradne deti zo zdravých rodín. Je homoideológia hrozbou pre tradične chápanú rodinu? Odpoveď nám dáva lesbická novinárka Maša Gessen. Citujem: "Niet pochyb, že homosexuálni aktivisti by mali mať právo zosobášiť sa, ale paradoxne, rovnako si myslím, že inštitúcia manželstva by ani nemala existovať. Bojovať za gej manželstva si v podstate vyžaduje klamať o tom, čo v skutočnosti s manželstvom urobíme, keď sa k nemu dostaneme. Klameme, ak tvrdíme, že inštitúcia manželstva sa takto nezmení. Manželstvo sa totiž zmení a malo by sa zmeniť. A opakujem, nemyslím si, že by manželstvo vôbec malo existovať." Koniec citátu. Myslím, že toto nepotrebuje komentár. A ako je to s propagáciou homosexualizmu u nás na Slovensku? Dňa 25.6. 81 poslancov Národnej rady schválilo novelu trestného zákona, ktorá zavádza veľmi vágny termín, tzv. Nenávisť pre sexuálnu orientáciu. V skutočnosti to pre slovenský národ prinesie doslova smrtonosné ovocie. Pýtame sa, ako je možné, že sa toto mohlo u nás uzákoniť, keď sa veľká časť národa hlási ku kresťanstvu. Tí poslanci, ktorí hlasovali v spomínanej novele za prijatie termínu o sexuálnej nenávisti, prehlasovali väčšinový hlas Slovenska a dali tým najavo, že sú, prepáčte, zradcovia národa. Za túto novelu hlasovali i napriek tomu, že ich na ňu upozorňovali mnohí kresťania, či prezident pán Gašparovič, ktorý ju prvýkrát neschválil. Títo poslanci dali tým najavo, že im nejde o dobro národa, ale o realizáciu ideologických cieľov Európskej únie, to znamená zavázanie homosexuálnej diktatúry a samozničenie národa. Pýtame sa vás, páni poslanci, ako obstojíte pred Božím súdom? Tiež sa pýtame, kde boli katolícki biskupy, keď dobre vedia, o čo v tejto novele ide? Prečo neorganizovali pochody proti spomínanej novele? Sú to naozaj pastieri stáda alebo draví vlci, ktorým nejde o spásu duší, ale len o svetskú kariéru a svetskú slávu. Prijatie tejto novely sa teraz stane nástrojom homosexuálnej tyranie nad 99% obyvateľov Slovenskej republiky. Z tzv. Diskriminovanej sexuálnej menšiny sa stane privilegovaná kasta, ktorá bude rozhodovať o tom, čo si Slováci môžu alebo nesmú myslieť o sexuálnych menšinách. O čom budú títo poslanci hlasovať na budúce? Za homosexuálne manželstvá, adopciu detí homosexuálnych, za homosexuálnu výchovu v školách? Alebo je už azda pripravené juvenilné zákonodárstvo, ktoré podchová slovenské rodiny? Budú slovenské úrady odovzdávať ukradnuté slovenské deti homosexuálnym párom tak, ako je to v Nemecku?
Jugendamt, sociálna služba v Nemecku pre neplnoletých, ukradla za rok 2011 prirodzeným rodičom 38 500 detí a dala ich homosexuálom. Chce slovenská vláda realizovať tento genocídny projekt slobodomurárov na Slovensku. Schvaľovanie homosexuálnych zákonov je priama cesta k autogenocíde národa. Niekoľko údajov zo štatistík USA. Viac ako 50% všetkých známych prípadov ochorení na AIDS v USA tvoria homosexuáli. 70 až 80% chorých na hepatitídu tvoria homosexuáli. 50% žien zatvorených v celách smrti za ťažké zločiny tvoria lesby. Za 50% vražd a ťažkých zločinov sú zodpovední homosexuáli. Len v Los Angeles sú homosexuáli zodpovední za 30 000 sexuálne zneužitých detí. Každé tretie dieťa je v homosexuálnych pároch objektom sexuálneho zneužitia a každé štvrté trpí pohlavnými chorobami. Chce slovenská vláda podporovať a zavádzať takéto šialenstvo. Kiež by pre našich poslancov boli inšpiráciou ruskí poslanci, ktorí 11. júna schválili zákon o zákaze propagácie homosexuality a ďalších netradičných sexuálnych vzťahov pred neplnoletými. Žiaden z poslancov štátnej dumy v Rusku proti zákonu nehlasoval, za prijatie sa vyslovilo 434 zákonodárcov, jeden sa držal hlasovania. Čo dodať na záver? Boh túži žehnať našim rodinám i tiež zachrániť náš národ. Ale obnova slovenských rodín príde iba vtedy, keď sa rodiny začnú pravidelne modliť, spoliehať sa na Boha a odmietnú nezdravé homosexuálne zákony. Ježiš hovorí, a dostanete všetko, o čo budete s vierou prosiť v modlitbe. Drahí rodičia, nebuďte ľahostajní k uzakoňovaniu amorálnych a nezdravých zákonov. Toto sa týka i vašich detí a vašich vnúčat. Čo máte robiť? Napíšte list poslancom, aby zastavili zavádzanie homosexuálneho zákonodárstva a pripravili novelu zákona na ochranu prirodzenej rodiny, materstva a zdravej výchovy detí. Vás, 81 poslancov, vyzývame v mene živého Boha. Robte pokánie zo zrady tradičnej rodiny i z pošľapania Božieho zákona. Spasiteľ Pán Ježiš hovorím vám, ale ak nebudete robiť pokánie, všetci zahynete. Drahí poslanci, nebuďte hrobármi národa, ale buďte morálnou autoritou a rozhodnite sa pre národ, pre Boha a jeho svätý zákon, kým je ešte čas Božej milosti. Heslo obnova rodiny, vzkriesenie národa. Preto voláme k Slovensku trikrát, aby sa prebralo a bránilo tradičnú rodinu. Slovensko, prežij sa! Slovensko, prežij sa! Zašli svojho ducha, aby očistil ma. Zašli svojho ducha, aby očistil ma. Zašli svojho ducha, aby očistil ma. Dotkni sa mojich očí, Pane, by som uvidel ťa. Povieme si teraz niečo o tzv. Juvenilnej justícii. V poslednom období sa začína na Slovensku v súvislosti s deťmi hovoriť o tomto pojme juvenilná justícia. Čo sa skrýva za juvenilnou justíciou? Je to nadnárodný systém, ktorý pomocou tzv. sociálnych pracovníkov
doslova brutálne krádne a bezdôvodne odoberá deti z normálnych a zdravých rodín. Dôkazom týchto tvrdení sú mnohé bolestné prípady a hrozostrašné štatistiky. Napríklad v Norsku, kde žije asi 1 000 000 detí, je už juvenilnou políciou ukradnutých 200 000 detí. To znamená každé 5. dieťa. Denne je ukradnutých 33 detí. Z týchto detí ročne pácha 59 samovraždov. Navyše v tejto krajine je už uzákonené, že deti sú majetkom štátu. To znamená, že rodičia sú zbavení práva na výchovu svojich detí a môžu im byť kedykoľvek vzaté. Podobná situácia je i vo Fínsku. V roku 2011 bolo v tejto krajine odobratých z úplných rodín 16 500 detí. Mnoho rodičov zo strachu stratia deti. V panike usmrtila vlastné deti, keď sa sociálni pracovníci s políciou násilne zabíjali po domu a neúplní s tými deťmi. Tieto štatistiky sú prísne utajované, lebo juvenilníci sa vyhrážajú rodičom, ktorí by ich chceli medializovať. Ale predsa určité prípady výjdu na verejnosť. Napríklad pani Anastázii, žijúcej vo Fínsku, v roku 2012 zobrali 4 deti. 6-ročnú dcéru, 2-ročné dvojčatá a novorodenca. Jej 6-ročnú dcéru úrady previezli do Helsiniek, kam za ňou o krátky čas rodičia prišli. Pani Anastázia o tom svedčí, citujem: Veronika plakala, ja som sa jej držala. Potom sociálni pracovníci zavolali políciu a vytrhli ju z mojich rúk. Mňa chytili za ruky a násilne ťahali po chodbe. Bola som v 9. mesiaci tehotenstva, čakala som narodenie 4. dieťaťa. Manžela zvalili na podlahu, ruky mu dali za chrbát a nasadili puta. Odviezli nás na policajnú stanicu a vyžadovali od nás pokutu za to, že sme bránili svoje deti. Tým sme vraj odporovali polícii, ktorá sa na nás pritom dopúšťala zločinov. Bolo nám oznámené, že sa za našimi dvojročnými dvojčatami už nemusíme náhliť. Sociálna služba nám ich už odobrala. Týždeň po narodení sociálna služba ukradla i novorodenca. Aký dôvod stačí k tomu, aby vám zobrali dieťa? Ako dôvod môže byť to, že byt potrebuje opravu, že máte prázdnu postelou, ale že v chladničke chýbajú určité potraviny, alebo ak rodičia poprosia deti, aby umieli riad. Správy o odoberaní detí môžeme počuť i o Slovákov žijúcich v Anglicku. Napríklad manželom Dávidovým bezdôvodne zobrali v roku 2012 3 deti. Podobne to bolo i v prípade rodín Čonkových a Borových. Ale ich deti sa po urputnom boji podarilo zachrániť a vrátiť na Slovensko. Prednedávnom sa i na Slovensku objavili podobné situácie. Napríklad rodina Spáčelových. Ďalší prípad. Pre jedno mladé dievča menom Natália si prišli domov asi 8 pracovníci sociálnej služby z dôvodu, že ju údajne matka týrala. Dcéra však dosvedčila, že to nie je pravda. Matke sa vyhrážali, že ju zatknú a dcéru i tak zoberú so sebou, akým bude odporovať. K tomuto však nedošlo, lebo to bolo včas medializované. Ďalší prípad je pani Eriky Vasilovej z Košíc, ktorej sociálka zobrala 5-ročného syna Dominika zo škôlky. Tiež za údajné podozrenie zbytia svojho syna. Mnoho ľudí, ktorí pani Eriku poznajú, to však jasne popierajú. Slovenské národné stredisko pre ľudské práva nedávno uviedlo, že Slovensko by malo zaviesť prieskumy o týraní detí. Pod zámienkou pomoci týraným deťom si chce táto justícia spolu so sociálnym úradom a povinnou lekárskou kontrolou zistiť prvé obete a potom ich bezdôvodne vytrhávať z rodín. Prečo toto juvenálna justícia,
ktorá vyhlásila vojnu proti bezbranným deťom, pácha? Hlavný dôvod je ten, že tu ide o veľký biznis s deťmi. Sociálne služby s deťmi, ktoré ukradnú, obchodujú a dávajú ich do detského domova. Následne deti putujú do tzv. Náhradných rodín, ktoré dostávajú od štátu obrovské peniaze za každé dieťa. Z týchto rodín sa potom deti predávajú prednostne homosexuálom a pedofilom, alebo sa usmrcujú kvôli orgánom. Čo sa deje s deťmi v náhradných rodinách a u homosexuálnych partnerov? Deti sú tam mnohokrát fyzicky týrané a sexuálne zneužívané. Pod takýmto vplyvom sa z detí stávajú psychicky zdecimované bytosti, ktoré buď skončia samovraždou, alebo sa stanú kriminálnikmi. Kto nesie zodpovednosť za tieto satanské zločiny proti nevinným deťom? Prvým páchateľom tejto ukrutnosti na deťoch je Európska únia, ktorá svojimi zvrhlými zákonmi podporuje morálnu devastáciu tradičnej rodiny. Ďalším propagátorom kradnutia detí je zločinecká OSN, ktorá vedie národy k masovej genocíde a pritom maskuje krádeže detí frázami o právach a ochrane detí. Podobne činí organizácia UNESCO, ktorá chce do roku 2030 urobiť z polovice svetovej populácie homosexuálov. Za tieto zločiny proti ľudskosti je tiež zodpovedná odpadnutá katolícka hierarchia, ktorá pokrytecky mlčí k teroru tzv. Sociálnych služieb a aktívnym katolíckym rodičom bráni v pokojných manifestáciách za záchranu rodiny a detí. Drahí rodičia slovenského národa, povstaňte! Založte si občianske združenia, ktoré budú informovať verejnosť o zločinoch sociálnych služieb. Píšte listy poslancom, aby sa postavili proti sociálnym vrahom a proste ich, aby chránili rodinu ako základnú bunku spoločnosti. Dnes je ešte čas, ale zajtra už môže byť neskoro. Ak budeme spať, juvenilná justícia zdevastuje i naše Slovensko. Nedajte si zobrať svoje deti. Konajte tiež manifestácie za ochranu rodiny. Buďte statoční. Heslo za Boha a za rodinu. Všetkým, ktorí ste sa zúčastnili tejto manifestácie za rodinu, z hľadiska toho hesla obnova rodiny, skriesenie národa, že vlastne aj tento hlas prispieje k tomu, verím tomu. A ešte by som vás chcel pozvať, 14.9. sa bude konať takisto takéto zhromaždenie, myslím, že to bude aj s pochodom, takže ste srdečne vítaní a teda ďakujem ešte raz a ešte vám dá otec požehnať. Pán s vami, na mocný príhovor Panny Márie, svätého Cyrila a Metoda, všetkých Božích prorokov a mučeníkov, nech vás i vašich drahých žehná, uzdravuje a posilňuje všemohúci Boh, Otec, i Syn, i Duch Svätý, byte v mene Božom. Boh.